Že dobrý večer, priatelia. Toto video som sa rozhodol urobiť na základe toho, čo som videl na Facebooku pred necelou hodinou. Sa ma veľmi dotklo, kde gáče si chcú privlastniť náš recept na rómske goja. Takže, z krátkosti, pre vás biele huby, aby ste pochopili, banda zlodejská. Som musel ísť do obchodu kúpiť goja, aby som vám ukázal, že tento recept je náš rómsky. Nech sa páči. Toto sú naše tradičné goja. Vidíte? Vidíte vy, banda zlodejská. Chcete nás okradnúť? Nie, neokradnete nás. Verte tomu, že nie. Nikdy. Vzali ste nám dôstojnosť, rovnoprávnosť, lebo vy ste lepší než my. O čo ste lepší? O čo ste vy lepší? Povedzte mi. Keď práve ste ukradli recept, ktorý koluje v rómskom živote odjak živa. Banda zlodejská. Len jedzte. Dajte si, naj vám padne na užitok. Aspoň ochutnáte rómske tradičné jedlo. Aspoň uvidíte, čo to je mať v ústach niečo, ako by som to nazval, nebičko papuli. Áno, budete mať nebičko papuli. Vy, banda zlodejská.